určite by som bol rád, keby sme sa nejaký aspoň 20 stretli osobne, hoci už bude teda po semestri, ale máme tu teda vytvorené také zdravé jadro maperov, tak dúfam, že mi budú môcť pomôcť, aj keď myslím, že už sú tretiaci bakalári a budú mať krátko pred obhajovou bakalárky, tak možno to bude pre nich dobrý relax trošku si zmapovať nejaké veci. Takže áno, bude tam možnosť pripojiť sa online, ale hlavne počítam aj s osobnou účasťou. Dobre, to je celkom pozbudzujúce, aby sme sa mohli stretnúť aj osobne. Rád do pozornosti dal aj podujatie, ktoré sa týka geografických informačných systémov, ktoré organizuje AMAVER 962, tak 6. diskola sa bude konať 28. apríla. Je to neformálne podujatie pre priaznivcov geografických informačných systémov vo forme prednášok, ktoré zdieľajú skúsenosti z rôznych oblastí, open source, aj komerčný software. A pokiaľ by ste mali chuť, záujem, nech sa páči, kontaktujte ma a môžete vystúpiť s vašou prednáškou, s vašimi skúsenostiami, opýtať sa ostatných ľudí v komunite na názor, keď máte nejaký problém. Existují minimálně dva různé nástroje, které umí říct, kolik jsme toho zmapovali. Takže nejdříve aj úlohu, která se mapovala v ID editoru, či Gambové, tak jeden z nástrojů hlásí, že bylo zmapováno 3890 budov, druhý nástroj tvrdí, že jich bylo 3900, tam jde o to, s jakým se spožděním se to promítá do databáze. A druhá úloha, která byla mapována v JOSMu, tak jeden z nástrojů tvrdí 759 budov, druhý z nástrojů tvrdí 870 budov. Takže tam je rozdíl trošku větší, nicméně plus minus to obojí sedí. Tak máme za sebou 6. online mapatón. A touto cestou chcem veľmi pekne poďakovať mojim spolupracovníkom v AMAVETE, takisto Lekárom bez hraníc, Žilinskej univerzite, veľkej skupine študentov Peťa Artona a takisto aj trom študentom na Erasme, ktorí sú teraz s Peťom v učební. Takisto Unimobapers a potom sú to aj členovia slovenského scoutingu. Touto cestou ja som mal možnosť sa rozprávať ešte ďalej s Kristianom Potierom. Toto je veľké poďakovanie takto na diaľku jemu a takisto Janke Baverovej, ktorá zabezpečila tohto expata, človeka, ktorý vycestoval a pracoval na misiách, ako ste videli, v roku 2020 v Demokratickej republike Kongo a o rok neskôr to bola ďalšia krajina. Teraz mi vypadol ten názov. Vie mi niekto poradiť, ktorá to bola krajina? To si pamätá? Myslím, že to bola Etiópia. Dobre, ďakujem veľmi pekne.